nedlabaní sú toto ideálne kusy. Ale ak nájdete aj takýto kus, ktorý nie je ideálny, tak môžete sa pohrebať v odpade, ktorý je odpadom iba zdanlivo, lebo my to samozrejme skompostujeme. Filantropické dažďovky sa už tešia. A môžete si to takto znova vyplniť. Je to vyplnené. Napríklad aj táto. To sa stáva cukinám, ktoré majú veľa semiačok. Ale dužiny máme dosť, takže to môžeme takto pekne vyplniť. Samozrejme, ak chcete tam mať dierky, tak môžete jesť aj dierky, ale potom by vám mohol odtiaľ vypadnúť to, čo ste si tam dali. Takže dôležitá pri omáčke je aj táto konzistencia. Nemôže byť úplne riedka, ale musí byť taká štrukturovaná, že najlepšie je tam mať kúsky paradajok. Takže ak sa vám ich nechce dusiť, ako sme ich dusili my, keďže ich máme plno, tak si kúpte tie v konzerve, ale s kusmi, bez šupiek. Aby sa to dobre ochutilo, najmä pretože mozzarella je trochu bez chuti, tak to pokvapkáme olejom, aby sa to dobre zapieklo. Ale najdôležitejšia časť príde teraz s týmto balzamikovým octom. Tento je samozrejme špeciálny, lebo je od Jutky, ale môžete mať aj menej špeciálny. Bude to aj farebnejšie. Aj tieto, aby sme nezabudli.